Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ. Ehm. Medzi nami je obvyklý jadrový kufrík, poslucháči ho nevidia, ale vieme im ho popísať. Je to taká tá klasická plastová dóza a v nej je v červenej servítke s bielými bodkami zabalená ukrajinská atomovka, ktorá by mala ochrániť túto reláciu pred hrozbou hladomoru. E, presne tak. Minul... Teda naše diváčky a poslucháčky už vedia, že to je pravidelná rekvizita v tomto štúdiu, lebo ja sa ti tým pravidelne vyhrážam, že keď už naozaj nezmokneš, lebo niekedy to naťahuješ neprimeraným spôsobom, tak to tu začnem žvachlať a máš tú hrozbu priamo pred očami. Ale minulý týždeň si dostal takú v podstate lekciu z jadrového zastrašovania, pretože jedným z jeho kľúčových predpokladov je, že, že, je dôveryhodné. Že tá druhá strana naozaj má dôvodnú obavu, že nepriateľ ju poprvé je ochotný použiť a po druhé je schopný ju použiť. To o tebe ja vôbec nepochybujem, že keď začneš byť hlavný, tak to otvoríš že začneš to tu žváchať. To, Áno. To je úplne v súlade e, s tvojou e, povahou a kultúrou. Ale základný predpoklad je, že tam ten jadrový arzenál máš. A ja som minulý týždeň... Tujem meškal preto, lebo som stál v zápche pred Bratislavou a naozaj som nevedel, ako dlho tam budem stať. Vyzeralo to už, že, že to bude na veľmi dlho. Takže ja som svoju jadrovú atomovku minulý týždeň normálne drzo zožral ešte na diálnici. A, a tu nás som ti hrozil atrapou. V tej servítke bola zabalená prázdna plechovka od piva. E, to, to som, nie že by som vypil v tom aute, ale e, to som mal v aute navrátenie. Takže na tomto vidíš tú lekciu, vieš, že keď si kontrolujú napríklad, že sovietskí a americkí inšpektori tie jadrové arzenály a tak, tam nejde len o to, že, že dohliadajú na to, aby si nemal viac tých jadrových zbraní, ako sa oni zavezujú v tých zmluvách, ale ani, oni kontrolujú aj to, že či naozaj sú a či sú pripravené na použitie. Vieš? Že aj toto je integrálnou súčasťou proste tých jadrových kontrol. Počkaj, počkaj, naznačuješ mi teraz že by som mal otvoriť tvoj jadrový kufrík, rozbaliť a si? <sík> teraz v tejto chvíli nie, ale napríklad pred tým by si akože mohol urobiť revíziu mojho jadrového arsenálu. A zdá sa mi, že už sme o tej blbosti nakecali až dosť. Bolo to poučné minimálne vo vzťahu k rôznym atomovkám, či už rúským alebo matovičovským? Vidíš, môžeme prejsť rovno k nášmu teoretikovi jadrového zastrašovania. On to teda totiž spomenul, keď si... on, on nezastrašuje, on tie atomovky hádže. V podstate áno, le lebo... Budeme sa rozprávať o inom, ale asi prvýkrát to spomenul v kontekste spoločným testovaním, keď hovoril, že vymysleli sme doslova, a on naozaj povedal doslova, eh, atómovú bombu na pandémiu. On celkom nerozumie tomu, že atomová bomba slúži na to, aby sa nepoužila. On to použil na to, aby teda, on ju vyvinul na to, aby ju použil a rozhádzal po Slovensku, takže sa vlastne minula tomu účinku skutočnému, ktorý má mať. No a tú jeho povahu sme si mohli overiť aj teraz pri vyjednávaní s lekármi, ktoré už sa ukončilo, sme mu tu venovali viacero dielov a ukončilo sa tým, že... Spomínali sme tu minulý týždeň, ako hanebne sa tu narába so slovami, keď Igor Matovič hovoril, že kapituloval a v skutočnosti ďalej bol v tom vyjednávaní a kládol ďalšie podmienky, ale už sa stalo to, že on naozaj kapituloval. Niekto mu musel dať asi zo dve, tri poza uši, lebo sa stiahol z tých rokovaní. Na počudovanie tie rokovania sa potom do troch hodín uzavreli a lekári, treba povedať nemocniční lekári, sa s vládou dohodli, čiže táto kríza je zažehnaná. Na teraz, lebo v skutočnosti to, čo odborári vyjednali, je a je dobré, že sme v oblasti zdravotníctva. Ty vieš, ako keby k tebe prišiel pacient, že s nejakou rakovinou, s metastázami, alebo ne, ale lepšie, s takou, ktorá sa ešte dá liečiť, ale oni by mu na to dali nejaké tabletky proti bolesti, aby ho to nebolelo, že potlačíme príznaky a počkáme, kým vzniknú tie metastázy a potom to už bude neriešiteľná, pacient zomrie. Oni si u vlády presadili takúto symptomatickú liečbu, že potlačili niektoré príznaky problémov, ktoré zdravotníctvo má a bude tá agónia trvať trochu dlhšie a ten kolaps bude na konci o to presvedčivejší. Že je, to, je to také, opäť, že je to súbor nejakých nesystémových riešení. Takto, ja, ja som politický komentátor, to znamená, že odborne nerozumiem skoro ničomu. Ale tu by som povedal... Tak, Čiže nemám ambíciu vlastne hodnotiť tie požiadavky lekárov a do akej miery môžu pomôcť zdravotníctvu, ale nie som si istý, či je vlastne úlohou zdravotníkov liečiť zdravotníctvo. To si vlastne nemyslím. Ich úlohou je keď tak liečiť pacienta v podmienkach, ale ktoré nastavuje vláda zrejme, nie? No už... Ich záujmom by malo byť primárne to, aby bol aby bola ich profesia dlhodobo udržateľná, pretože inak ju nebudú môcť vykonávať. E, a oni sa stvárili teda, že idú zlepšovať systém, čo, čo je... Ako, mne, mne tam na tom prekáže trochu takéto pokritec, pokritectvo v tom celom. Ale dobre, podstatné je, že sa dohodli, ešte chvíľku, budú nemocnice fungovať, e, ich problémy neskončia. To by ti vedela vysvetliť tvoja žena, že je úplne jedno, aký máte úhrný príjem do domácnosti. Keby si z neho polovicu každý mesiac nechal v krčme, tak vám to doma nebude vychádzať. Toto je základný problém slovenského zdravotníctva, ktorý nebudú, nebude riešiť žiadna vláda, lebo ona to necháva v krčme. Krčmár je jej dobrý kamarát a nebudú to riešiť ani odborári, pretože a možno to naozaj nie je ich úloha. V podstate od odborárov očakávam, že výdu pre zamestnancov čo najviac peňazí, ale potom nech sa netvária ako spasiteľia zdravotníckého Takto ja tomu zase rozumiem, že v tom vyjednávaní, že ono to vyzerá trochu debilne, keď akože ide naozaj len o platy, takže či už to tak naozaj myslíš, alebo aj keď nie, no tak pridáš nejaké ďalšie dôvody. Tomu v zásade rozumiem a naozaj by som lekárom nevyčítal, že nemajú ambíciu alebo že sa nestarajú o, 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 všestranný rozkvet zdravotníctva. Lebo to je naozaj to, to by je, to som je politická ú Lekárom by som to určite nevyčítal a ani odborárom by som to nevyčítal, keby sa netvárili, že im o to ide. E, dobre, čiže tebe vlastne e, Áno, vadí, že sa Ja nemám tvári. rád pokrytectvo, to je celé. No, máš aj iné chyby. E, ako som spomínal, ja, ja som politický komentátor, to znamená, že mňa na tom celom vždy najviac baví ten, ten politický rozmer a tu nás sa to bez neho neobyšlo, lebo treba povedať, už som to vlastne otvoril s tým Matovičom, že on dostal asi, že strašne poza uši, pretože jednak to, ako to vyzeralo, a potom to vyzeralo ešte stokrát horšie, lebo tá vec nestačí, že si len potrasú rukou, musíš to nejakým spôsobom formalizovať. A teda táto vec sa dostala do parlamentu. A neviem, či si sledoval to rokovanie parlamentu, išlo to s rýchleným konaním, to znamená naozaj veľmi rýchlo fuk fuk. A to nie je vlastne Matovičová vec, tam je keď tak rezortný minister je minister zdravotníctva Lengvarský, to znamená, že on s tým v zásade nič nemá. Aj on ten návrh ani nepredkladal, predkladala to vláda samozrejme, a on s tým nič nemá. A napriek tomu si tam on vyžiadal slovo a venoval naozaj desiatky a desiatky minút tomu, aby v parlamente všetkým vynadal, aby povedal, že tá dohoda, ktorú uzavrela jeho vláda, jeho predseda vlády, s jeho ministrom zdravotníctva, ešte dokonca z jeho strany, nielen nie to, že sú spolu vo vláde, a zo strany, ktorej on je predsedom, takže je hanebná, nespravodlivá, komunistická, neviem aká, proste, že strana vydieračská. A že proste to, to, to je absolútne zlé, keď sa to schváli a nemalo by sa to schváliť. A potom prišlo na hlasovanie a schválilo to 138 poslancov zo 139 prítomných, ak si to dobre pamätám všetci do nohy z jeho vlastnej e, strany za to hlasovali, z toho e, klubu Oliano, e, tí, čo boli prítomní, čo je na, naozaj kapitálna akože porážka. A, a ja teraz rozmýšľam, že, či, či ešte existuje nejaká iná krajina, kde by on mohol byť ministrom e, financií naďalej. Veď to je dovolené, že... že Prečo si... práve no, hoci čoho. Vieš, že keď sa, tak, keď sa taký... No dobre, dobre. Rozumieme si, vieš, že keď sa takýmto spôsobom vymedzuješ voči nejakej politike tvojej vlastnej vlády, a, a teraz neviem hodnotiť či oprávnenia alebo neoprávnenia, veď to sa môže stať tak v tej vláde proste nebudem. A, a tá dynamika môže prísť z jednej alebo z druhej strany, že buď ťa odtiaľ vyhodí predseda vlády, alebo proste nedopustí, aby člen jeho vlády takýmto spôsobom kydal na jeho vlastné dielo, veď to, to, to ti z toho musí horeť mozog. A, a, keď ho teda nevyhodí ten predseda vlády, tak ja ako minister proste v tej vláde proste nebudem. To, nie nie, že tých ľudí považujem za zlých alebo tak, ale proste naše pohľady sa takým dramatickým spôsobom rozchádzajú, že nemôžem ďalej predsa pôsobiť v takej vláde. Veď to je vec nejakej dôstojnosti, vieš, nejakej hrdosti. Ak dovolíš, poukážem na niekoľko chýb v tvojom úsudku pri uh, hodnotení tejto situácie. Uh, prvá vec je, že ty sa tváriš, ako keby Slovensko uh, de facto malo vládu. No, nemá, nemá. Slovensko má Igora Matoviča a ešte Borisa Kolára. Už som ťa chcel opraviť. Ďalšia vec, pokúšaš sa to hodnotiť optikou, ktorou sa obvykle hodnotia, že dospelí svojprávni ľudia. Ja sa ti to pokúsim vysvetliť takou analogou, že keďže máš malé dieťa, vychovávaš ho určite. To znamená, že ne, už asi je v takom veku, že niekedy mu na niečo povieš, že to nesmie urobiť keď niečo chce, ja neviem, že chcelo by sa hrať s veľkým ostrým kuchynským nožom, tak ho vezmeš, nie? Cere. Väčšinou áno. A, a, a nenecháš ju, aby sa s ním rezala, alebo niekoho ino, ne, nedovolíš, nepripustíš, nechceš, aby tiekla krv, obzvlášť svojej cery. E, to nie, máme zo pár modrín, ale rozumiem. A, a ona potom bude plakať. Áno. Lebo dosť. a ty si jej zobral, čiže bude veľký reu. Ale ty ju predsa necháš vyplakať. Ne, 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 nebude, že hovorí, že nerev mi tu, ne, nebude, že bácať po hlave, že prestaň, buď ticho, usmievaj sa. Ty si ju práve si jej ukázal, že kde sú hranice, jej sa to nepači, Je normálne, že sa ide vyhysterčiť. No a to isté veľkoryso dopriali Igorovi Matovičovi v tom parlamente, keď on si vypýtal tých svojich x desiatok minút, postavil sa tam, hodil sa o zem, vykryčal sa, vyreval sa, ale... Prvýkrát sa stalo, že mu nedovolili zobrať ten ostri kuchynský nôž a rezať do zdravotníctva. Napriek tomu, že teda vieme, že toto on musí brať ako svoju takú prvú, že druhú obrovskú osobnú prehru. Prvá bola, keď sa musel vzdať premiérskeho kresla. Bez ohľadu na to, že sa ho vlastne nevzdal, pretože mu ho formálne zohrieva Eduard Heger, ale vieme, že on tam je, je to vlastne bielý kôň ale už, už, už nemá ten honor, ktorý patrí k premierskému kreslu, čiže to on musí prežívať dodnes ako obrovskú krivdu. A toto je taká, že tvrdá prehra, že on tých lekárov neznáša. On im chcel urobiť zle. On by bol najradšej, keby tie výpovede dali, keby odišli a potom nemali žiadnu prácu a zomreli by hladom, lebo tak si to on predstavuje. Že popri tom by zomreli nejakí ľudia, to, to my vieme práve z pandémie, že to pre, to, toho nezaujíma, hej? že niekto pôjde kopať hroby, on to nebude. A napriek tomu tá dohoda vznikla, niekto ho prinútil, aby ju on nechal prejsť, aby ju pripustil, aby tam nepovedal tým svojim v parlamente, že neopovažujte sa za to hlasovať. Toto on bude veľmi dlho poprvé predýchavať a po druhé, ja nepochybujem o tom, že toto bude mať následky. Lebo nie ako dieťa, ktoré sa vyreve a prejde ho to a potom sa zase usmieva a príde sa prituliť. On si toto bude pamätať a bude za to predkladať účet s, s úžernickými úrokmi lekárom, ministrovi zdravotníctva, tomu, kto ho prinútil, ľuďom vo vlastnej strane, každému, na koho bude mať šancu dosiahnuť toto zráta hrozným spôsobom. Nestáva sa to tu často, ale myslím, že súhlasím. Vlastne so všetkým, čo si povedal. My sme tu o tom tak, takým položartom sa rozprávali pred týždňom a možno aj pred dvomi, že to vydieranie funguje vtedy, keď tá druhá strana sa bojí. Igor Matovič ten akože či zomrie 10, 20, 30 tisíc ľudí, ak sme videli v pandémii, proste toto nie sú žiadne čísla atomovka sem, atomovka tam, hlavne keď sa proste dobre bavím, respektíve sa realizuje moja vôľa a veľmi presne si podľa mňa opísal, že niekto ho musel zastaviť a ten niekto podľa mňa nemôže byť nikto iný ako Boris Kolár. To je, to je jediná osoba, ktorá má dnes podľa mňa reálny vplyv na Igora Matoviča a myslím si, že to nie je náhoda aj v tom zmysle, že podľa mňa to rovnako bolo aj pred tým, už to pomaly dva roky, rok a pol, vtedy, keď sa musel vzdať premiérskej funkcie. Podľa mňa to bol opäť Boris Kolár, ktorý prišiel, lebo on by sa tam zašprajcoval, zjapal, aby povedal, že nikdy nič, radšej neviem, čo nech imploduje. Podľa mňa to bol Boris Kolár, ktorý ho mu poklepal na plece a povedal, že uhni. Je to, je to veľmi pravdepodobné, nevieme to. Keby, si ma nútil, že vložiť peniaze do stávky, tak by som stavil na to isté, čo ty, že Boris Kolár, logicky tam nikto iný nevychádza v tomto okamihu, ale nemusíme poznať všetky fakty a okolnosti. Každopádne niekto ho zastavil a ja by som nechcel byť v koži toho niekoho, keď bude stať chrbtom Gigorovi Matovičovi. Že neopatrne sa otočí a na dve desatiny sekundy nebude dávať pozor. Len by som technicky upozoril, aby sa niekto náhodou nenazdával, že ten niekto, kto sa vzoprel Igorovi Matovičovi, bol napríklad predseda vlády Eduard Heger. Vieš, že on by si... Ale tak to, v nejakom to, inom štáte si to, to vieš to, predstaviť. Toto by chábeš? sme si predsa o pánovi Hegerovi nemysleli, že by je, si bol schopný istotu. takejto nelojality. Ľudia sú rôzni, tak ja len upozorňujem, lebo oni by si mohli predstaviť, že to funguje ako v nejakom inom štáte, že minister financí z JAPE vykrikuje neviem čo a potom príde predseda vlády a povie, že vieš čo, milý pán minister, tvoja úloha je realizovať vládnu politiku. O vládnej politike v prvom rade, kým ja som predseda vlády, sa budem usilovať rozhodovať ja. Ak chceš, tak ma odstráň, ale ja som predseda vlády v tejto chvíli. Takže láskavo, pán minister, odíď a ja sa tu dohodnem a potom to aj presadím v parlamente. Nech robíš, čo chceš. A, a keď, no, potom by to totiž dopadlo takže on keby príliš zjapal, tak by ho predseda vlády nechal odvolať. Túto skúšku sme si spravili. Predseda vlády je stále v absolútnej pohode, zdá sa mu to, že primerané, v poriadku. On dokonca mal ešte tú drzosť, že za uplynulý týždeň zasa niečo rozprával o kultúrach úcty, ako máme diskutovať a rozprávať sa. To, to vlastne robil paralelne s tým, čo jeho, opakujem, jeho minister financí vystrajal hentie veci v parlamente. Neviem, či si to celé počúval, či to bola Hej, to bolo, myslím, že toto vystúpenie, kde rozprával o... a ty máš k nemu rôzne výhrady, k pánovi Vysolajskému, na čele toho vyjednávacieho týmu lekárskeho, ale on tam narozprával naozaj také strašné veci, akože, že ním opovrhuje. Áno, to bolo absolútne neprimerané a ja musím priznať, že ja môžem byť aj nespravodlivý k Petrovi Vysolajskému, lebo ja ja jednoducho nemám rád odbory a odborárov. E, to je taká súčasť mojej mentálnej výbavy. A pritom som celý život zamestnanec. Naozaj. Vždy som bol zamestnanec. Ale ja si inak myslím, že keby sa niekto že v redakcii pokúsil založiť odbory, tak by sme ho vo všetkej tichosti defenestrovali a nejako by sme sa zbavili tela, alebo by sme, by sme zahrali reportáž o tom, že to bola nehoda. E, ja mám vrodenú hlbokú nedôveru a neúctu k odborárom, lebo moja životná skúsenosť je taká, že keď pracujem v nejakej kvalite a chcem nejaké podmienky, tak idem za svojim zamestnávateľom a vyjednám si ich ja sám pre seba a keď sa nedohodneme, tak si nájdem iného zamestnávateľa. Ale to, to sme teraz pri úplne inej téme. Čiže ja som škoda, naozaj by som sa zaujatý a ovplyvnený e, touto to, touto mojou charakterovou chybou, že ja mám obrovskú nedôveru k odborárom, Na, napriek tomu, že akože také hodnotenie šéfa ktoréhokoľvek odborového zväzu, aké, aké vystruhol Igor Matovič v parlamente, by som si nedovolil ani súkromne v krčme pri pive. Lebo ako, za, zároveň chápem, že toto je práca odborov, že vyžmíkaj z hnusného kapitalistu do posledného centu, čo sa dá. A, keď to preženeš, tak možno kľakne celý podnik a nebude mať nikto žiadnu prácu, ale urobil si si svoju odborárskú robotu. E, a to, toto rešpektujem, že tie odbory sú súčasť systému a ja, ja som rád, že sa dohodli. Som rád, že poznám veľa lekárov, ktorí napríklad, e, e, jeden z nich na Facebooku dával takú otázku že svojim priateľom, že čo má robiť s tým platom na že on ho nechce, on ho odmieta že či ma nepodpísať, lebo k tomu ti musia dať vlastne ako keby ženovú pracovnú no. zmluvu, nejaký dodatok, že môže nepodpísať dodatok a ľudia mu tam radili, že však, však ho podpíš a, a ten rozdiel pošli na, na Ukrajinu alebo na, na nejakú charitatívnu dobrú vec. Ale teda sú lekári, ktorým sa toto vyslovene nepáči, je ich nejaká skupina, nemám dáta, neviem, aký je to, je to z nich podiel, ale naozaj ani nemocniční lekári v tomto neboli úplne jednotní. Ale som rád, že sa dohodli, lebo aspoň sme teda oddialili definitívny kolaps slovenského zdravotníctva. Zase pár mesiacov budeme mať pocit, že je všetko v pohode. Ale vlastne k tomu sme sa už aj tak nechceli vrácať. Tak Igor Matovič, hovorili sme, že dieťa má hisák. Dieťa v hisáku podľa mňa nabľačí na svojich rodičov, že ich nenávidí a že, že od nich odíde a zavolá na nich sociálku a čokoľvek. Čiže to... Ja by som už nebral príliš vážne tie konkrétne slova, ktoré padajú z Igora Matoviča. Navyše, on potrebuje pozornosť. A tým pádom on musí e, každý ďalší takýto amok stupňovať, pretože e, keď len bude posielať niekoho zo svojich politických partnerov kopať hroby, to už, už je, sa nám to sú včerajšie správy. To, to, to už nikoho nenaštartuje, nikým to nepohne. Čiže on, on to, a ešte to má kam stupňovať, si myslím. Obávam sa, že áno, ale napriek tomu myslím, že musíme na to nejakým spôsobom reagovať. Veď nie, že vnútorne, aby som očakával teraz, že, že slova nadobudnú e, svoj pôvodný význam a váhu a tak, ale napriek tomu, podľa mňa, je dôležité na to upozorňovať a a vytvárať aspoň zdanie, že máme nejaký typ nárokov na politické elity, zvlášť keď tie politické elity ako Eduard Heger proste rozprávajú o, o kultúre, úcty a podobne, tak podľa mňa treba im nastavovať to zrkadlo a hovoriť, tak si Krista Boha uprac napríklad toto nepríčetné decko, lebo kým tam máš tohto uvrešťaného... Práve si zobral meno Bože nadarmo hneď dvakrát. Nie si slušný človek. Ja nie som Kresťan, čiže ja, Ani ja. môžem mená rôznych bohov asi brať nadarmo, koľko chcem. Aj Perúna, aj Radegasta, aj Višnu a Ale Shibu. tým, tým urazíš o veľa menej ľudí. E, pozri, Eduard Heger je ešte podľa mňa ten človek, ktorému sa oplatí niekedy nastaviť zrkadlo. E, u neho je problém v tom, že on je v prvom rade poslušný. A má pocit, že to slovo poslušný obsahuje aj slušný on nerozumie, že keď poslúchaš neslušné rozkazy, môžeš mať pritom akýkoľvek seba obraz, ale už nie si slušný v tom okamihu. A on sa podľa mňa vnútorne veľmi snaží zostať slušný. A on je, toto je osobnosť, to, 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 ne, to nezmeníš inak ako voľbami. Deto to Igor Mátovi, že mimochodom si tu vypustil z úst niečo oveľa horšie, ako to, že si bral meno Bože nadarmo. A viackrát, no. Z teba vypadlo, že politická elita... Prepač. E, Nominálne Politická nie, elita, no nie, to, to, čo je aj nominálne politická lúza, elita prestala existovať. To, čo je na najvyšších poschodiach, a teraz sme opäť pri definícii slov, <laughs> to, čo je na najvyšších poschodiach proste aj rôznych štruktúr, no tak je elita tej nie, štruktúry. Nie, nie, Prepač, Oni... tu s tebou nebudem súhlasiť, keď sa do paláca nasťahuje e, zberba, e, nestane sa z nej šlachta. Ani sa, tak ne, ani sa jej ani tak nebude hovoriť. Rozoberieme to ešte niekedy inokedy, ale oslý mostík už si vykonal, sme v paláci. Ja teraz upozorním pre istotu, že naozaj uh, nikto nechce povedať, že, že v parlamente... Oh, ve, ve, veľmi a, a, nie, zlé slovo som použil, ospravedlňujem sa. Celkom vážne, nech tak <kým> naozaj nevyznie voči pani prezidentke možno formulovať... Ak, Mal som povedať hrad. Rôzne oprávnené výhrady. Hej, na hrade na, keď sa na hrad nasťahuje uh, lúza, nestane sa z nej šľachta. Opravujem sa teraz hneď pre istotu. Nebudem te musieť nám na budúci týždeň cepovať, že si ma neopravil. Ďakujem. Čiže pani prezidentka prišla na hradný vršok, kde máme parlament a predniesla poslancom, Sice dosť oneskorene, oni o tom rozprávali už niekedy cez leto, že príde tá správa o stave republiky, ale teda veď prišla, porozprávala. A musím povedať, že tento raz ani nemám poriadne výhrady. Jednu takú slabúčku mám svoju tradičnú. Ona tam zase začala proste takým štatistickým elaborátom proste z nejaké zvodky, keby si dala spraviť, vie, že máme o 27 chudobných detí viac a hen tam také percento sa zmenilo. To proste podľa mňa do prezidentských prejavov nepatrí. Však v nejakej anekdotickej miere rozumiem, ale proste to podľa mňa prepálila. Ale veď to, to je ja, môj problém. Ja rozumiem, že ty máš sociálne cítenie motorovej píly. E, mne to tam nijak neprekážalo. Práve naopak, ja som bol rád, že to, čo hovorila oprela o nejaké čísla, lebo v konečnom dôsledku my tu môžeme mudrovať, filozofovať nad čímkoľvek, ale e, voľby rozhodujú žalúdky ľudí. Keď budú prázdne, tak to dopadne obrovskou pohromou. A toto to ona poukazovala, že stále väčšia skupina populácie sa prepadá do takej už no, objektívne merateľnej chudoby ak to čísla je u mňa úplne v poriadku. Keď, robil by som to iným spôsobom. Bol ale... to hrozne frustrujúci prejav, mimochodom. Pre koho? Ja išlo rozdrapiť pre mňa. A mňa pre každého komentátora, lebo... ja, je, že nemáš keď čo, mu vynadaj, nie je čo vytknúť, tak ťa... potom už tam hľadáš také, že nesprávne použila slovo kvôli. Uh... Ani V tejto rovine ona je celkovo slabšia. Inočno, naozaj, že vo verbálnom prejave sa názdávam, že tam by sa ešte mohlo popracovať. Ale to už naozaj hľadáme nuancy. Samozrejme, že tam bol najkľúčovejšie alebo to, to, čo najviac zarezonovalo, bolo, keď im povedala, že keď ste drevení a neviete poriadne vládnuť a nevieme, s kým v skutočnosti vládnete a, a ľudia na to doplácajú jednak tým, tými sociálnymi dôsledkami, a druhá, aj prehlbujúcou sa nedôverou, ale naozaj strášidelnou, tak sa zbalte a odíďte. Povedala to samozrejme trochu krajšie. Ja som si hneď spomenul na ten, určite si pamätáš, že aj ty, Františka Mikloška v parlamente, taký ten jeho rent, keď tam vybuchol pri nejakej faktickej poznámke, naozaj, že keď neviete vládnuť, hoďte úterák do ringu. Uf, si na to. A to ešte bola vláda a parlament, ktorý to fakt normálne zvládali, že vedeli to robiť, fungovalo to fakt. Akože tam ešte neboli Igor Matovič, hej? Ne, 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 Bolo to skôr, my sme to viackrát používali na nás televízii, lebo fakt to... On, on naozaj on mal šarm, že on, on si mohol dovoliť aj povedať niečo expresívnejšie a nevyznelo to vulgárne. To bola politická elita. A to, a to som ešte mal pocit, že, že sme na tom fakt zle, keď som sa pozrel na ten parlament. Pravidelne som im hovoril, že 150 zúfalých pokusov svojich matiek porodiť génia. Dnes sa za to hambím. Lebo vidíš túto realitu. Le, lebo te, teraz vidím, že čo naozaj môže sedieť v parlamente. Chcel som vlastne dopovedať k tej prezidentke, že mám ešte, vlastne by som vedel mať jednu výhradu v tomto kontexte, keď im hovorila, že keď to proste neviete, tak odíte, lebo ona im to naozaj môže skomplikovať, keď im nebude podpisovať tie zákony spôsobom, akým ich podpisuje podľa mňa príliš veľkoryso. Zákony, ktoré naozaj majú, jednak sú že politicky problematické, druhá aj legislatívne nie sú podľa mňa celkom čisté a potom prešli ešte naozaj nejakou zvláštnou väčšinou, tou vetrákovskou, hej, že 70 kusov a tak. A to by som normálne neposiel, nepodpísal a poslal im to naspäť a nech sa ukáže tá vládna väčšina, lebo to je to, na čo ona vyzývala, nech sa ukáže tá vládna väčšina a to sa tam môže vyjaviť vtedy, keď ona im to bude posielať naspäť. To znamená, že tie slova, ktoré povedala, pravím, na, v druhej väčšine súhlasím, ešte sa mi žiada, aby to bolo opreté napríklad aj o jej skutky z paláca. Pozeráš sa na ňu optikou politického hráča, ktorým ona nie je, nebola a podľa mňa nikdy ani byť. nebude, ani nechce byť. Podľa mňa ona ak, osobne by na to aj mala, aby bola, ale ona naozaj nechce. Jednu vec, ktorú by som tam ja videl že by mohla byť problematická a to, to, je naozaj jej problém, lebo to je jej poradný zbor, ktorý si ona vyberá sama, to je jej poradný zbor, lebo zober si, že koľko zákonov teraz, že to bol obrovský balík na to, aby si to mohol kvalifikovane oplieskať poslancom o hlavu a nepodpisovať, potrebuješ naozaj, že kvalifikovanú dobrú právnu analýzu, ktorú musí niekto stihnúť vypracovať, lebo ona je síce tiež právnička, určite to nerobí všetko sama. To Okrem toho aj vidieť na niektorých jej rozhodnutiach, že že sú také, po, podľa mňa ľudia v jej poradnom zbore sú takí, že sa boja čokoľvek urobiť, aby to náhodou nevyzeralo lebo. a ona sama sa rozhodla, že pôjde po tej stredovej čiare, že ne, nebude naražať do mantinelov ústavnosti, čiže ide, ide takto opatrne a nebude iná, to, to vieme, že ona nebude silový hrač, čo si nebude to hrať na Miloša Zemana, Uh, to už som by, už by to sa nebolo... samozrejme rád, že, že to nepôjde až do tých extrémov. Ale ty by si to mohol hrať na Miloša Zemana na uh opačným smerom, že k demokracii a k ochrane inštitúcií, len jednoducho využívať celú šírku ústavy a vytvárať tie ústavné zvyklosti, ktoré Prípadne stále nie občas sú, aj trochu na Ktoré stále nie sú ešte ustálené na Slovensku a ona v, v, rámci tých svojich kompetencií by ešte mohla zakladať, vytvárať nejaké nové. Nerobí to, podľa mňa to ani nebude robiť, e, ale už na, tomto, na tejto poslednej správe o stave republiky vidieť, že e, si uvedomuje aj ona ako keby viac váhu svojho úradu aj svoju zodpovednosť a že už sa nesnaží byť vždy a všade zapeknú. Že túto lekciu sa už naučila, že to sa nedá a už aspoň dokáže naozaj natvrdo pomenovať veci. A to je zase za to by som ju ocenil určite. To asi áno. Keď budem trochu zlomyselnejší, ona vie, že nemôže byť na všetkých pekná, v zmysle, akože, že by ju všetci mali radi, veď to je, to je naozaj nemožné. No, tak sa, zo začiatku v tom nemala, úplne jasno. K tomuto prejavu som chcel povedať, že uh, tak sa snaží byť ku všetkým akože rovnakým spôsobom kritická. Hej, že vláde povie, že rozpustite sa opozícii, že ste vlastne antisystémoví, radikálni, väčšina z toho ide proste za smerom, alebo teda extrémistami a podobne. Takže vlastne, že, všetkým tak nejako niečo povie. Možno niekto z toho vidí lepšie také tie soft opozičné strany, že SAS povedzme, alebo alebo Pelegriniho hlas sa tak tvária, že vlastne my sme v pohode, alebo akože progresívneho Slovenska, alebo tak oni sú mimo parlamentnej opozícii. Ale tak asi nebudeme čakať, že im bude nadávať. To by bolo aj čudné hej, mimo parlamentnej opozícii, lebo veď na čo? Alebo to v podstate nie je zlý prístup, to je náš komentátorský prístup. Ty ako komentátor predsa nemôžeš byť, že neutrálny v komentári, lebo to potom nie je komentár, to je analýza. Ty vieš byť objektívny len v tom, že zarúbeš do každého, kto si zaslúži a ona robí to isté. To je zhruba aj to, čo by som od hlavy štátu očakával, že kto si zaslúži potľapkať po pleci toho potľapka, kto si zaslúži zľahka prefacka toho zľahka prefacka, tak to má byť a nachádza túto polohu, čo mňa teda nesmierne teší. A to ja som ju naozaj kritizoval dávno predtým, ako to bolo cool. Uh, Neviem, či to v našich kruhoch bolo v zásade niekedy cool. Zdá sa mi práve on, naopak, že, že keď sme proste... Ona mala veľmi dlho takú nejakú akusie, ako keby, že mediálnu imunitu. To, to je holý fakt, že mala obrovský úspech. A, a to pôsobí na nejakej úrovni podvedome na každou, Nie. že ona, ona bola hrozne populárna aj vo svete a všetci ňou boli nadšení. Myslím to, že čo ja bolo niekedy začiatku... cool kritizovať prezidentku, vieš? Akože v našich kontaktoch? Ani dnes to nie je cool, ale keď takto hlavne treba robiť kvalifikovaným spôsobom, nie tak ako jej menej úspešný protikandia, keď teda poda, že on sa vzdal v jej prospech mistrík a teraz po vymenovaní Plavčana za rektora univerzity, ktorá, nie, ktorá nie je dobrá nejako vtip, hej, že v podstate to je tá úplne... vysoká škola v ak sa Áno, to je úplne jedno, kto tam bude rektorom. Chápeš, že keby vrátnikov PES bol rektor, tak na tej škole sa toho veľa nezmení. A ona ho musela vymenovať, v podstate tam neboli reálne dôvody, aby ho ona mohla odmietnúť, ale na na profesor, profesor však mistrík bolo zábavné. Myslím si, že áno. Na ňom... A teda hovoríš o Robertovi mistríkovi. Áno. Na ňom bolo zábavné to, že on ju za toto hrozne opľúl na Facebookoch že dva roky tam nebol naozaj, že žiadna prítomnosť na sociálnych sieťach. Zrazu sa zobudil, hrozne ju tam opľul za to, že ona teda vymenovala toho plavčana a ešte to uviedol tým, že teraz sa tu vyrojili internetoví ústavní právnici, mysliac ľudí, ktorí to obhajovali, na čo sa objavili naozaj istní ústavní právnici, ktorí mu vysvetlili, že ona ale naozaj musela a ak sa nemýlim, vyrojil sa pán Kubina, ktorý je ale jej poradcom, tak je trochu v konflikte záujmov, tým ja nechcem zmenšovať jeho odbornosť. Je, je ale naozajstný ústavný právnik. To, asi, to, to, je, to je niečo, ako keby si išiel Robertovi Mistrikovi vysvetľovať niečo o nejakej, čo to on robí. Nejaké molekuly tam určite sú. Áno, nie, nie, niečo o molekulách. Ale, on tomu nasadil korunu v rozhovore, ktorý dal aktualitám, kde to, to, bola argumentácia, že Ľuboš Blaha by mu závidel fakt, lebo presne tieto otázky mu dávali, že ale vy nie ste právni, nie ste ústavný právnik, rešpektujeme, že ste naozaj uznávaný vedec vo svojej disciplíne, ale o tomto asi veľa neviete. Ale ja som čítal ústavu. ako keby nerozumel, že ústavu môže vykladať iba ústavný súd. A v plnej šírke všetky jej pochopiť naozaj len ústavný právnik. On sa tam teda odvolával na to, že s nejakým aj konzultoval, ale keď ho bolo treba pomenovať, tak to odmietol. Neviem, možno sa hambi ústavný právnik, s ktorým a Vyznelo to hrozne zle, lebo on z toho vyšiel naozaj ako ten človek, ktorý ide autoritatívne mudrovať o niečom, o čom nevie hola nič. A dobre, ja, ja rozumiem aj tí najinteligentnejší ľudia občas urobia, že kapitálnu hlúposť, lebo sme ľudia, všetci robíme kapitálne hlúposti, robíme ich pravidelne, sa nám to stáva, je to, je to úplne ľudské, len e, aspoň by to nemusel robiť takto, že vo veľkom a širokou verejnosťou. a nie v tomto kontexte, kde to naozaj vyzerá tak, že ne, ne, nemám rád Čaputovu a nemám rád Plavčana a teraz prišla príležitosť, že si do nich kopnem. Dob, som rád, že si toto povedal, lebo kde by som začal. Môžem aj nesúhlasiť s názorom Roberta Mistrika. Ja som nečítal ten rozhovor v aktualitách, ktorý ti tak veľmi prekáža. A, a môžem napríklad kryúdiť prezidentke. A zároveň si nemyslím, že je nutné hovoriť o, o tom, že kryúdim prezidentke, že som ju že som si do nej kopol, že som ju opľul a proste používať takéto výrazy, veď Dobre, mýlim sa vo svojej kritike prezidentky. Že to, to sa stáva, že miliónkrát. Sa... Počkaj, počkaj. Ke, keď sme kritiz... Teraz hovoríš o rozhovore, ktoré si nečítal, tak ako mistrik hovorí o ústave, ktoré nemôže rozumieť, lebo nie je právnik. Áno. A, a proste to môžeš takto asi tam jej nenadáva, že že neviem čo, akože výrazy, ktoré by naozaj e, povedal, použil. Ale zase kladieme, no kladieme na elitu nejaké nároky, hej? A Ale on, ve, on zase je elita. On je elita vo svojich, Od neho je toto už o po, počkaj, on je akože elita vo svojich molekulách. E, chcel som použiť tú ilustráciu, lebo vieš, že presne toto sa používa. ja som toto videl na, na 20 fórach, hej, že, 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 každý si do prezidentky kopol a opľul a neviem čo, ja, že, no tak to sa politikom že stáva, že ich že kritizujú a ne, nebudeme teraz tomu všetkému hovoriť, vieš, že keď sa na Roberta Fica pre tisíc vecí, akože spustila aj neoprávnená kritika, ja si pamätám mnoho takých prípadov, tak dobrí ľudia nevypisovali po internetoch, že no samozrejme, teraz si musí do Roberta Fica každý kopnúť a opľuj ho. No áno, no tak sa, sa mu stala neprimeraná kritika. Pripustíme tak, že bola neprimeraná že, že, sa jej kryudilo, ale si nemyslím, že je nutné toho človeka si do ňoho kopnúť a opľuť ho že no, dobre, môžeme spomenúť, že podľa mňa sa v tej kritike míli a, a, možno, že je motivovaný osobnými dôvodmi, zrejme niečo také si chcel povedať, ale že no dobre, no tak občan mistrík, nech si to povie, veď ja, ja nevidím dôvod, že akože toto nejak zo široka rozoberie. Ak zostane občanom mistríkom, tak je to úplne v poriadku. Dúfajme, že už nikdy nebude kandidovať. E, beriem to tak, že, že chcel si toto povedať občan, občan Šoltes. E, Má na to dobré právo, ale vrátil by som sa do, do politična, lebo, ako som spomínal, prezidentka by mohla viacej teda kriudiť, e, teda ubližovať tej vláde, alebo komplikovať jej život, keď už nemá celkom právo na existenciu, to hovorím ako občan ja, Tkačenko. V podstate to povedala aj ona veľmi otvorene. Uh, inými slovami, ale nechcel som jej to vkladať do úst. Celkom doslova to povedala aj SAS, ktorá prišla s návrhom na odvolanie predsedu vlády. A to bolo celé naozaj veľmi komické. A teraz môžeme za prezidentku suplovať tú robotu, že, že dovrzáme SAS. Teda Počkaj, za, za, začnime začníme tým, že prišli s nápadom na odvolávanie premiéra hneď potom, ako podržali ministra vnútra. To je presne na tom tak. To... to čarovné. Nevedel som, ako to presne povedať. Totiž presne bol v parlamente návrh na odvolanie ministra vnútra Romana Mikulca už asi u osmi naozaj ich bolo strašne veľa. A vyzeralo to tak, že keď už sa teda tá opozícia dá dohromady, tak tá 76 by sa tam bez nejakých dramatickejších problémov aj vedela nazbierať. Otázka bola, koľko ľudí z SAS za to zahlasuje, lebo aj Richard Sulík už predtým avizoval, že asi nie všetci. Nakoniec teda za odvolanie ministra vnútra hlasovalo 71 poslancov, to znamená, že na odvolanie ich chýbalo 5. Ale rastie mu skôr, inak si si všimol pri rastie. každom, že ešte jeden návrh a podľa mňa už padne. Je to kľudne možné, možno sa to podarí pri tom Eduardovi Hegerovi skôr. No, a e, takto asi nejakých 7 ľudí alebo koľko z klubu SAS nehlasovalo za odvolanie Romana Mikulca, čo je v preklade ako, že ho tam podržíš. Hej? Lebo tam sa proste ráta hlavne to, že potrebuješ narátať 76. To, to je úplne e, kľúčové. To, že proti odvolaniu bolo 47, síce vyzerá tristne, ešte tristejšie vyzerá, keď potom minister vnútra sa poďakuje parlamentu za dôveru, on to zase urobil, on to, to proste je absolútne neuveriteľné, čo on dokáže. Také je otázne, či on tomu vôbec rozumie. Podľa mňa to nie je otázne. My vieme, že on nerozumie naozaj vôbec ničomu. Možno trochu rozumie akože tomu vojenskému špiclovaniu, to pripúšťam, tam nie som odborník, ale teda v čomkoľvek inom už, už by som nestavil 2 centy. No a potom oni prídu s návrhom na odvolanie predsedu vlády a hovoria, že tá vláda nemá právo na existenciu a tak ďalej po tom, čo tam podržali proste člena tej vlády, pričom podľa mňa nemusíš byť ako nejaký super odborník na výkon politickej praxe, aby si chápal, že keď odvoláš vláde jej člena, to znamená, že vláda už nie je schopná rozhodovať ani o svojom vlastnom zložení, tak v podstate ju posielaš do politického hrobu. Hej, akože vtedy je vlastne vymaľované. Môže sa ešte ona trochu metať, môže tam dať niekoho iného, ale už je zrejme, že proste v parlamente je väčšina na to, aby vláde znemožnila rozhodovať o svojom vlastnom zložení. A vtedy je proste, že vymaľované a nemusíš sa obťažovať s odvolávaním predsedu vlády, lebo napríklad taký predseda vlády, ktorý by mal kúska dôstojnosti, to už sme, ja, ja viem, ja viem, ale mal by prísť do paláca a povedať, že ja proste si nemôžem plniť svoju funkciu, keď ja nemôžem mať ani vo vláde ľudí, ktorých tam chcem mať, teda proste dávam te, te, te demisiu. Tebe to štúdium politológie naozaj neurobilo dobre, pokiaľ príde na pohľad na praktickú, reálnu slovenskú politiku, lebo ty stále hovoríš o tom, že ako to funguje v štátoch normálnych, ktoré sú, že že existuje nejaký štát a inde ako na mapé má nejaké inštitúcie, ktoré fungujú a funguje podľa nejakých pravidiel. Tu hodnotíme, Petr, slovenskú politiku. Ja viem, ja viem, snažím sa k tomu pristupovať. Aj, nejak... aj, ke, aj keby toho Romana Mikulca odvolali, toto by si nikto vo vláde, a obávam sa, že ani v parlamente neuvedomil, áno, máš pravdu, ale nefungovalo by to. No, dále by tam niekoho iného. Ja ešte inak rozmýšľam, či za tým nemohol byť taký motív v tej SAS, že niektorí si povedali, že ale veď, rozviazali sme policii ruky a to ten román, on, pozrite sa, teraz ešte aj tú gorilu budú žalovať a musíme ho podržať, lebo veď chalán dobre robí a pritom je, to hrozne stupidné, lebo mňa tie policajné veci ešte stále tak okrajovo zaujímajú. Ja sa len fakt držím toho, že komentovať trestný proces nie je novinársky žáner. Čiže tomu sa úzkostlivo vyhýbam, kým sa dá, ale môžeme hodnotiť fungovanie policie jej činnosť. A ona vlastne fungovala paradoxne úplne najlepšie počas vlády Petra Pellegriniho, keď fungovala pod verejným tlakom a nie pod tlakom politikov. Lebo vtedy sa celý systém sa odbrzdil, ľudia boli na námestiach, nejaký politik si nedovolil zdvihnúť telefón a zavolať nejakému policajtovi a povedať, že daj mu pokoj, to je náš človek. Ako náhle prišla táto vláda, opäť prešiel politický tlak a nie verejný tlak a odtedy sa tam kopí jedna konina za druhou a, a tie vojny v rámci systému, že či síska, či inšpekcia, či generálna prokuratúra, či špeciálna prokuratúra v policii jednotlivé skupiny, toto už nevyzerá ako očistný proces, to vyzerá ako vojna gengov, ktorá sa úplne vymkla spod kontroly a ty už ani nemáš poriadne komu držať palce. Ja k tomu mám opäť skôr politickú poznámku, lebo pravím, ja tomu meritorne rozumiem pomerne málo, niečo sa k ne, ku mne dostane, ale to proste nie je môj žáner, Ani tie silové veci v policii a inde. Takže mne tam prekáža ten politický rozmer, lebo keď znova nebol odvolaný Roman Mikulec, tak zase oni ako jeden muž od, od premiéra po najnižšie kádre Oliano proste mekotali, že Dobre, že nebol odvolaný Roman Mikulec, lebo on je záruka hen toho a toho v policajnom zbore a že keby on sa zmenil, tak by sa dialo neviem čo. Čím oni sa že politicky vlastne hlásia úplne sami a dobrovoľne, otvorene hovoria, že osoba ministra vnútra alebo teda politickej reprezentácie má silný vplyv na to, čo sa v policajnom zbore deje v zmysle v OČTK to som práve že to je kapitálny a to sa mi zdá, že to, je, to nemôžeš povedať. To potom, keď tam príde ten Fico, alebo hoci kto, hej, no. tak on vlastne použije tie isté slova a preniesie to proste, a, teda upraví to podľa svojich vlastných potrieb a nikto, teda aspoň nie hentá opozícia nebude môcť povedať akože jedno MKF, veď vy ste to hovorili, že minister vnútra je garantom fungovania OČTK. No tak náš minister vnútra tento teraz OČTK ovplyňuje týmto spôsobom, čo je inak, ako ste to robili vy. Rozumiem, že sa vám to politicky nepáči, ale veď je to politicky legitimizované, že takto sa to deje. A, a následky, toto je sú, následky sú devastačné, pre, dnes sme podľa mňa v horšej situácii, ako sme boli za Ficovej vlády ako takej, pretože policajti v tom systéme museli nejak fungovať, boli z toho zúfali, lebo to naozaj nie je tak, že všetci policajti boli zapojení do nejakých mafiánskych štruktúr. To bola skôr taká tá vyvolená elita, ktorá smela papať, lebo robila špinavú robotu pre politikov a tí ostatní jednoducho museli držať hubu a krok, keď chceli urobiť aspoň tú normálnu bežnú robotu. Vieš, že keď ti vykradnú víd alebo dostaneš po papuli alebo čokoľvek, tak stále len zdvihneš telefón a zavoláš tých policajtov. Alebo keď máš nejaký problém, no oni ťa ochránia, nie ťa nie, nie, tam zo štvrtého poschodia s paličkou. A potom prišlo to obdobie po vražde Jana a Martiny, keď sa zrazu policajti nadýchli a mohli naozaj slobodne pracovať, aj to robili do veľkej miery. A potom prišli voľby, ktoré mali nejakým spôsobom, že zakonzervovať ako keby tú, tú slobodu vykonávať si svoju funkciu, tak ako nám kaže ústava a zákon. A takto sa to znova všetko zlomilo. Oni už už neuveria vo svoju vlastnú inštitúciu, policajti, tí policajti, že by ešte niekedy mohla fungovať. To je na tom najstrašnejšie. Že tam vo vnútri je veľmi zlá atmosféra, veľmi zlá nálada, ľudia sú znechutení, frustrovaní, niektorí sa aj boja podľa mňa, lebo stále hrozia nejaký revanš v policii vždy fungovali nejaké rôzne záujmové skupiny, ktoré neboli, nemuseli byť ani nutne, že nejaké, že ilegálne. Len kto s kým je kamarát, kto koho pozná, kto koho protežoval, tlačil, treba aj politicky, kto bol odstavený úplne kariérne na vedľajšiu koľaj. Tieto animozity tam vo vnútri vždy boli, vždy budú. Je to veľa zamestnancov, povedzme to takto, veľká firma, čiže tomu sa nedá úplne vyhnúť. A vo vzťahu k polícii, no, to vlastne ten istý hriech, ktorý je ten, ten najväčší hriech Igora Matoviča, že zobra ľuďom nádej. V polícii to platí dvojnásobne. Toto ja ne nemám kvalifikáciu, hodnoti, takže by som sa ešte drzo vrátil k tomu Mikulcovi, lebo ty si tam mal takú poznámku, že ja by som predpokladal, že tá vláda tým momentom odvolania Minkulca proste skončí, lebo zistí, že nie je schopná rozhodovať ani o svojom vlastnom zložení a ty vravíš, že ale my máme proste inú vládu, ktorá by išla ďalej, ako by sa nechumelilo. Čo som sa zarazil, že vlastne pre boha, veď ty máš trochu aj pravdu, ale sa mi rozbehli mi no, šlinky. Pre, prečo myšlienky. by tam nemohol byť nejaký Vladimír Pčolinský napríklad, alebo to veľmi nekola oči tak Peter Pčolinsky. E, veď dobre, on by no, v tom som chcel pokračovať, že tam by niekto prišiel, ale veď vtedy sa tý, s tým sa otvoria tie stavidla, vieš, že tá opozícia uvidí, že aha, že my vieme proste narátať toľko a toľko hlasov a, a vtedy je len otázka, že kto bude ďalší minister na odvolanie, vieš, a potom to tam môžeš hádzať proste týždeň čo týždeň. A no, že... prečo rovno neodvolať premiéra a prečo je čo, rovno, rovno... otázka? No, a, a, že pú, no, a že toto musí. Musí byť každému zjavné, preto si myslím, že okamžite by premiér podal demisiu. No dobre, keby ho nepodal okamžite, tak by, tak by sa teda toto udialo. Hej. Tým som chcel povedať, že prečo je také krátko zrake a z pohľadu opozície ťažko pochopiteľné, že SAS nezahlasovala za to odvolanie Mikulca, keď sa tej vlády chce zbaviť čo hovorí, že chce. Ale dobre, má, máme tam návrh na odvolanie Eduarda Hegera. Ešte chcem upúriť na jedno, že aj keby Eduard Heger rovno podal demisiu, že teraz hneď, ja verím tomu, že Igor Matovič by prišiel do prezidentského paláca s nejakým zoznamom novej vlády, ktorej by bol on premiérom a ešte by hľadal nejaký spôsob, ako to natiahnuť čo najdlhšie, aj keby vedel, že v parlamente nedostane dôveru, alebo akým spôsobom si ju tam vynútiť, vyboxovať, vyvidierať, kúpiť, to je jedno. On sa nevzdá bez boja, len tak, že dokonca ja si myslím, že aj keď mu odvolajú v parlamente Eduarda Hegera, to, to nebude, že sa hneď pôjde na predčasné voľby, on sa ešte bude pokúšať zostaviť ďalšiu vládu. On to nepustí. To je taká zábava, ktorej sa on len tak nevzdá. Čo, A je sa jedno, koľko staviť. ľudí pri tom zomrie. Chcel som sa aj staviť, že, že toto už si proste nikto predsa nemôže dovoliť. Ale potom som sa zháčil, že Dobre, no, bavíme o sa Matovičovi. o tejto osobe, ktorá je naozaj schopná úplne čohokoľvek. Zlatý mečiar, zober si, že on naozaj on rešpektoval pravidlá politiky, že vyhral voľby a pochopil, že nedokáže zostaviť koalíciu, a odišiel, odišiel na smetisko Zaspieval, zakýval, smiešný bol, ale normálne odišiel, ne, nehádzal sa o zem. On sa formálne síce snažil tu máme trochu také historické okienko, ale prečo Je nie? Smereka povedal zostavením so vlády, ale Jan Smerek na to zareagoval tým, že zmizol za medveďmi, ako to robieval Mečiar, nedal sa zohnať. On to ani neskúsil, lebo nechcel byť za vola. A vtedy to ešte skúsil, ale zdá sa mi, že v 2002. sa o to nepokúšal vôbec, lebo aj vtedy ešte Vladimír e, Mečiar e, vyhral voľby síce vtedy akože s najmenším ziskom, 19,5%, ak si dobre pamätám ale proste už bola zrejmá tá akože, pravicová štvorkoalícia, že zdá sa mi, že on ani nebol poverený, alebo tak nejak, že bezprostredne to vrátil, že vlastne hneď to prešlo na Mikuláša Zurindu. No ale to sme mali len okienko historické. Chcel som k tej Saske, lebo veď dobre, všeli, čo viem pochopiť, tak dobre dali ten návrh na odvolanie Eduarda Hegera, napriek tomu, že predtým nevyužili príležitosť odvolať Romana Mikulca. A za, neviem, či si pozeral tú tlačovku, kde to oznamovali. Tam stáli všetci, stáli tam aj tí členovia klubu SAS, ktorí predtým Mikulca vo funkcii podržali. Oni to nejak vysvetľovali, že to bol návrh akože konšpiračný. Lebo to bol opozičný návrh. Tak oni sú tiež opozícia. Fa, fašovní a oni... Ale, ale Peter Pellegrini to tam krásne vysvetľoval v tom, keď im dal tie podpisy na odvolávanie Eduarda Hegera, že to nie je spolupráca, to je normálna opozičná práca. Oni nemajú dosť hlasov, ale je, je, to, je to job opozície, že skúsme ho odvolať, keď sa dá. Tak sme im doplnili tie zvyšné. To je celé. Veď toto je úplne v pohode, ale na tej tlačovke Richard Sulík pre mňa absolútne nepochopiteľne. On tam, akože Čo sa bude diať potom, keď bude prípadne odvolaný Eduard Heger alebo teda vyjadrená mu nedôvera, tak on tam rozprával, že hm, to ešte nemusia byť predčasné voľby to môže napríklad sa zostaviť nejaká nová 76 keď sa nájde, však dobre, teoreticky pripustíme, hoci považujem to za politický nezmysel, a alebo, a potom, tam, po potom prišla kľúčová vec, on tam začal rozprávať o úradníckej vláde prezidentsky Zuzany Čaputovej. A ja som na to pozeral, že... No, ty si Toto to je naša obľúbená téma z hodovokolnosti. Ale jednak ústavnoprávne, som, som na to úplne zlostný, že, že by som škrtil, dusil a, a, vraždil, ale potom ešte aj politicky. Vieš, že on si nepamätá, že čo sa dialo pred včerom, tak povediac, keď tam hlasovali o odvolaní Igora Matoviča, ktorého tam podržali Tarabovci vďaka tomu, alebo aj preto, že mali alibi a výhovorku, že aha, my keby sme odvolali Matoviča, tak sa SAS vráti do vlády, ako to SAS rozpráva. Tak oni teraz začnú mekotať, že mm, odvoláme Eduarda Hegera a Zuzana Čaputová vymenuje úradnícku vládu. Veďže môžeš akože, štyrikrát hádať, či to napríklad, keď bude taká dohoda, využijú ako alibi, že mm, to my nemôžeme odvolať Eduarda Hegera, lebo veď pri 400 výhradách alebo aj viac, stále je to lepšie ako progresívno-liberálny progresívno-liberálny progresívno terorizmus, ktorý by nastolila úradnícka vláda Zuzany Čaputovej. A proste Richard Sulik toto legitimizuje. Ja Viem to pochopiť, len... On si to môže autentické myslieť. Uf, tak by som myslel. ten liberálno-progresívny čo fašizmus si hovoril? je niečo z toho. Toto on tak môže vnímať, podľa mňa, vnútorne, že také niečo by mohlo nastať. My tu bežne hovoríme, že Roman Mikulec jednoducho nemá dostatočnej kognitívnej schopnosti na to, aby rozumel tomu, čo sa deje v parlamente. Hovoríme o tom, že Igor Mátovič nedokáže porozumieť dôsledkom svojho konania. Prečo si myslí, že Richard Sulik to dokáže? Lebo, lebo on tak pôsobí na prvý povrchný vriem, e, To nie, ale už... Ještý. Lebo sa o ňom hovorilo, že vraj vie používať Excel. Videl si ho niekedy používať Excel? Nevidel. Hm? A, ale videl som... A videl ho niekto používať Excel? Niekto podľa mňa áno ja si myslím, že v tej politike sa predsa len nie je veľa, ale niečo sa proste za tých 13 rokov, či koľko to je, v nej naučil. Hoci je pravda, že on ide proste z prekvapenia do prekvapenia. On naozaj stále nie je schopný rozumieť úplne banálnym veciam, podľa mňa, že napríklad ako funguje ako koncept dôvery vzájomnej v koalíciách a tak Že... Alebo vôbec medzi ľuďmi všeobecne. V zásade aj tak. No, ale tu by som povedal, že snáď tomu... Alebo chcem dúfať, že tomu rozumie a že to rozpráva preto. Aspoň ja som to tak našiel si jedno z možných vysvetlení, lebo ten klub SAS je stále ako keby rozdelený na tých... No, rozdelený. Sú tam trochu dve krídla, že tí kolíkovci, hej, ktorí prišli mm, z klubu za ľudí a tá pôvodná saska, no a tí kolíkovci vraj nie sú úplne náklonení tomu, aby proste boli predčasné uh, voľby čo najskôr, tak preto okolo toho tak lavíru, že aj sme opozícia, ale za nie, tak úplne preto tam podržali uh, toho Romana Mikulca. No, ale teraz sa podpísali poté návrh na odvolanie Eduarda Hegera. A podľa mňa tam zohráva, alebo môže zohrávať rolu to, že Richard Sulík im nabalákal, že a to neznamená, že budú predčasné voľby. To môže byť úradnícká vláda Zuzany Čaputovej. Takže vlastne tým vyslovením nedôvery Eduardovi Hegerovi len hovoríte, že chcete úradnícku vládu Zuzany Čaputovej a oni, že aha, no tak dobre, tak v tom prípade to sa tak akože že trochu dá, alebo že zostavíme novú uh, vládu s niekým. Hej. Ja teraz urobím hroznú vec, ktorú novinár nesmie urobiť, ale ja ju aj tak urobím, lebo vezme na Slovensku, takže je to už skoro jedno, že spradiem tú takú konšpiračnú teóriu. No paď. Čo ty robíš furt? Ja, ja si viem predstaviť, že Richard Culík má toho prosto, že už mám plné zuby. Ale to chce zavesiť na klinec. A je tam tá skupina presne tých e, hyperambicióznych oportunistov, ktorí využili e, výťah k moci cez Andreja Kisku napríklad, alebo aj cez toho Richarda Sulíka. A oni podľa mňa dúfajú v ten e, magický politický subjekt, ktorý už mieša v kotli Mikuláš Zurinda niekde temne v kúte, v pozadí, v pivnice špavučiny, hadie hlavy a, a miešajú tam tú novú mm -hmm. politickú oči zmloka, stranu tak? oči z mloka. A ja e, posluchači a posluchačky to nebudú počuť, ale diváci a diváčky si to môžu povedať, že toto je dnešná titulná strana denníka ZME s krásnym Jaroslavom Haščákom na titule, že oprášili policajti Gorilu, idú tam znášať nejaké trestné stíhania. A teraz naozaj hodnoti trestný proces nie je novinársky žáner. Veľké peniaze by som na to nestavil, že niekto z tej gorilackej partii naozaj zle dopadne v kontexte s touto kauzou. Ale toto Mikuláša Zurindu a kohokoľvek z jeho tajného, záhadného, magického, politického subjektu dobehne tak, že nemajú šancu. Ale podľa mňa, títo ľudia hrajú o čas, lebo dúfajú, že to ešte nejak uklohnia a vytvoria tu ne nejaký nový e, novú SDK. Ja, ja neviem, v čo vlastne dúfajú. Oni vedia, v čo dúfajú. Ja sa tomu smejem od prvého okamihu, keď som také, dostal také tie kuloárne informácie, že sa niečo také pečie. Mňa, mňa, fakt vykotilo zo stoličky, keď som to prvýkrát počul, že som si povedal, že oni museli stratiť, že posledné zvýšky súdnosti. To ja mám viacej sentimentu. A, a aj pamäte, ale dobré, však nech skúsia. toto by kde si mohlo byť v pozadí, že v parlamente ešte stále je nejaký počet ľudí, ktorí naozaj sú ochotní ďalej nechať likvidovať štát, štát, úbohé zvýšky paródie na štát, v mene toho, aby oni získali čas pripraviť sa na tie ďalšie voľby, v ktorých potom v lepšom prípade dostanú 2,9%, v horšom prípade 4,9%, lebo ešte budeme aj financovať ďalšie 4 roky. Ale idú to skúsiť. Na, namiesto toho, aby naozaj nechali na voliča, aby na novo rozdal karty a akúkoľvek ich rozdá, toto je kliatba demokracie, hold. že keď elity úplne zlyhajú, tak otvoria dvere rôznym šialencom a extrémistom. Ako sa vraví, nie som konšpirátor, takže k tomuto sa neviem vyjadriť. Naozaj neviem, že či, či ľudia ako pani Marcinková alebo Luciák a, a kto to tam ešte je, že či chystajú takúto vec, že oni by teda boli tými ťahúňmi alebo teda uh, robotníkmi uh, v strane Mikuláša Zurindu. To oni ani nemusia rátať s tým, že budú ťahúňmi alebo robotníkmi, len keby niečo také vzniklo, určite by nepohrdli miestom na kandidátke. Ak sa teraz budú tváriť dostatočne prodemokraticky, tak by mohli dostať šancu. Hoci ja si teda myslím, že Mikuláš Zurinda Ale veď je uh, nema... úplne nestratil svoje mentálne schopnosti a že týchto ľudí by tam asi ani nechcel. A prečo by akože nechceli radšej byť na kandidátke SAS, keď sú s nimi v klube? Či tam ich akože Richard Sulík nepustí, že tam má vyhradené jedno miesto pre Mariu Kolikovú a Vybavene? Ta, tam sú možné dva vývoje podľa mňa v SAS a, a títo ľudia to vedia veľmi dobre. Richard Sulík buď nebude kandidovať, a v tom prípade to nebude v parlamente. Čo kandidovať bude, podľa mňa, aby ja som si na to kľudne aj stavil? Ja by som nemal odvahu v tomto staviť ani za, ani pro, lebo dnes to podľa mňa ešte nevie úplne presne ani on. Uh, druhá možnosť je teda, že bude stále líder kandidátky a potom málo nemusí sa im ujsť miesto. Čiže sa im zvá, že staviť na Mikula, teda ne, a nejaký... poču, ke, keby nič iné zrátaj, koľko je to ešte poslaneckých platov? Koľko je to v čistom peňazí do riadneho termínu volie? Mne to teraz z hlavy nevypočítam, ale je to, je to pomerne veľa peňazí. No, ešte máme december, potom celý budúci rok, to máš 13, o január, február, potom už len 2, to, to máš, 15, hej? Tak 15 by si... krát. No dobre, ale o všetky by si neprišiel, prišiel by si povedzme o 8 platov, v čistom im cinkne podľa mňa 4,5, trestnem od hej. No a 40 tisíc, čo ja ti viem, že čo robiť si za to hambu. A tak možno niekto áno. A, a, ešte plus s tou perspektívou, že vrátiš sa k svojmu predchádzajúcemu smutnému životu, lebo vieš, keď máš, uh, si tobie, máš kariéru, ktorá ťa baví, náplňa, a si v tom úspešný, pôjdeš si sadnúť ako kúsovka do parlamentu. Teraz nehovorím o tom, že robiť politiku s nejakými idealistickými ambíciami, že ideš meniť krajinu, ale že jesi si sadnúť ako hlasovací robot do parlamentu. No, no nepôjdeš. Čiže oni, oni nemajú úplne, že sa už celý trasu na to, ako sa vrátia k tomu, čo ich v živote naozaj bavilo a že konečne budú vyslobodení z tohto temného zúfalstva, ktoré tam denne zažívajú. Preto tam samozrejme môžu mať rôzne motívy, ale politicky je to, je to úplne absurdné, čo sa tam deje, že podržíme Mikulca, dáme návrh na odvolanie Hegera, to, to, to mali dať už dávno. Ja tak nejak tajne dúfam, že by mohli odvolať teda vládu. Respektíve, teraz sa definitívne vyvrbí, že či je to vláda s fašistami, že naozaj tá nová koalícia, ktorá, lebo veď tých hlasovaní s podporou fašistov bolo už nesmierne veľa. No, preto som ti chcel skočiť do reči, že mne sa zdá, že už sa to vyvrbilo, ale dobre, môže te, sa, teraz to, sa, sa to zezvrátiť. To, to, toto je naozaj, teraz sa bude lámať chlieb, lebo buď môže opozícia túto vládu... že takto dať dole, lusknutím prsta, stačí zahlasovať, a je vymaľované, nemajú šancu. Alebo túto vládu podržia fašistické hlasy a v tom prípade môžeme normálne úplne, že už otvorene hovoriť o novej fašistickej koalícii Igora Matoviča. Nemusíme sa na nič hrať, face off a idú do toho nátvrdo. Ja o nej tak hovorím, lebo podľa mňa sa to potvrdilo už mnohokrát. Môže sa ukázať, že sa tá koalícia rozpadla, že pod tlakom rôznych okolností, keď teda napríklad že musia sa k tomu otvorene prihlásiť, tak, tak sa to môže rozpadnúť, ale podľa mňa tá koalícia existuje a funguje momentálne. Či vydrží, to uvidíme. Ešte som mal jednu zlomyselnú poznámku, totiž, lebo ty si spomínal, že už to mali dávno podať ten návrh na odvolanie Eduarda Hegera a mne sa zdá, že on v parlamente už bol v tom čase, keď bola SAS v opozícii, v tom zmysle, že odišla z koalície. No ale a, a vtedy za to ne... hlasovať... A vtedy za to nehlasovali, lebo Vieš, názory Richarda Sulíka sa proste za posledné 4 mesiace dramaticky zmenili v tomto, veď sme to tu už ilustrovali. Ako sa, krát, ako oboma, sa chcel vrátiť do vlády my. a tak. Mm. A, a s týmto ho konfrontoval kolega Dušan Mikušovič z denníka N srdečne pozdravujem, je to môj bývalý spolužiak z prestížneho Senického gymnázia. No a na ňom sa tam Richard Sulík oboril pri týchto otázkach, že á, to vy ste akože mudrlanti novinári, vy všetko viete, ale tak áno, zmenil som v týchto veciach v niečom názor, lebo keď sa zmenia okolnosti, no tak ja zmením názor, veď to je normálne. A ja som nečakal, že proste tá vláda sa bude správať takýmto nepríčetným, katastrofálnym spôsobom. To znamená teda, že som sa zlomil na tú druhú stranu. Teda, že nemá už právo na existenciu a sme ochotní za to hlasovať. A ja som na to pozeral, že to musíš byť, že aký poviem to eufemisticky, dobrý človek, keď si od vlády Borisa Kolára a Igora Mátoviča, z ktorej si odišlo preto, že robia nehoráznosti a, a vládnu s fašistami, alebo teda presadzujú veci, tak keď odtiaľ odídeš, tak si šokovaný z toho, že oni robia nehorázne veci a hlasujú s fašistami. A, a potom sa teda zmení tvoj názor. A mňa to naozaj, že bol som rozčarovaný, tak to poviem. Takmer by som s tebou súhlasil, ale ty si aj povedal, že tentokrát to bude s tým kryštálom dobrá, ktorý máš vo Vrecku. Ja si nemyslím, že Richard Sulík odišiel z tej vlády preto, lebo Igor Matovi s Borisom Kolárom robia nehoráznosti. On z odišiel preto, lebo robili nehoráznosti a je jemu a nedovolili mu, aby robil nehoráznosti spolu s nimi. A to je veľký rozdiel. Ja by som to naformuloval trochu inak. Povedal by som, že nenechali mu priestor na vlastné záhrady. Snažím sa byť trochu veľkorysejší. Zdá sa mi, že už, už som... A čím som o tej si to strane že Rikard Culík zaslúžil, že chce... Zdá sa mi, že už som, že Škaredo narozprával o SAS, aj o ňom konkrétne v tomto podcaste pomerne dosť. Takže v tejto veci... Budem veľkorysejší. A mňa ešte teda obzvlášť baví Martin Klus, ktorý teda oznámil, že on za týchto okolností odchádza z SAS, keď už chce SAS odvolať vládu. Lebo doteraz odišiel len z klubu, vieš? Ja som na to pozeral na tú správu, že vieš, ako máte situácie, keď sa dozvie, že zomrel niekto, kto mal 127 rokov a ty Až si že... myslel, že on zomrel v roku 73, vieš? On ešte, ešte žije? Preži, <laughs> že on vieš. je ešte tam? Uh, áno, Martin Kluz je úplne úžasný. Uh, na, na to teda, že je politolog, je úžasný na tretiu. Uh, ja som si nejak spomenul, že ja som sa ešte chcel ospravedlniť, lebo ja som tu mal takú veľmi nevhodnú poznámku, som si spätne uvedomil. Upozoril ma na to vlastne uh, Jozef Lenč, politológ. Uh, ja, ja som tu mudroval o tom, že kto to vie, tento robí, a kto to nevie, tento učí. Čo som tresol úplnú sprostosť vo vzťahu k politológii, pretože ona nemá praktickú aplikáciu. Ja od, to... padajú vlastne takí ľudia ako ty. Ale ty to som sa hneď na teba oboril ešte vtedy, keď si to rozprával, ty si, ty že, si že politológia mňa... nie je výuka politického remesa. Ty, ty si sa na mňa, veď, veď to som ja hovoril vlastne od, od tejto premisy som sa odrazil a potom som došiel k úplne tupému záveru a áno, ani to nemôžem hodiť na teba. Ja teda len chcem povedať, že upozornili ma na to a teda, že sypem si popol na hlavu, že toto som fakt nedomyslel. Vytresol som prosto prvú z prosto, s a priniesla na jazyk a prisahám, nebol som v osobnom kontakte s Igorom Matovičom ešte nikdy. Nemal šancu ma uhriznúť, škrabnúť, napriek tomu sa mi to stalo. A to je to, čo hovorím, že na, nakoniec aj tomu Robertovi Mistrikovi jedného dňa určite odpustím, lebo všetci občas plesneme úplnú hovadinu. My komentátori aj My sa často. často. lebo je to súčasťou našej práce. Respektive to, je to, tak ako sa hovorí, že každý dobrý internista má svoj súkromný cintorín, tak každý komentátor má obrovský cintorín svojich omylov, ktoré vo všetkej tichosti pochovala dúfa, že ich nikdy nikto nenájde. E, musím povedať, že ja sa snažím občas akože nasypať si, teda nie, že by som chcel pripomínať svoje omily, ale teda bezprostredne, keď už si ešte že veľmi dobre pamätám a ja a asi aj čitatelia, tak reflektujem, že uf, viete, čo to, toto bola, ale že naozaj sprostosť beriem späť. Stáva sa mi to. Ja som jednu práve zobral späť, áno. No a, a potom teda, že čo na to upozorním, tak týmto považujem za, za vybavené a už sa k tomu e, radšej nevracajme. E, ty si hovoril, že sa dnes ponáhlaš, takže už by som to videl na, na dobrú správu týždňa. Ty máš? Ehm, toto sme si tu všemu už minule vyjasnili, že očakávať odo mňa dobré <laughs> správy je ako očakávať od Igora Matoviča, dobre vládnutie napríklad, alebo od Ed Eduarda Hegera, že sa postaví na odpor. Tak ja skúsim, hej, e, ja viem, že ty z toho nebudeš mať kto vie akú radosť, ale teda hrajú sa tie Majstrovstvá sveta vo futbale a mne sa zdá, že, že bolo aj viacero už že naozaj pekných zápasov, lebo pristupovali sme k tomu s takou mnohorakou skepsou, oprávnenou podľa mňa aj, aj politickými výhradami a to všetko platí, ale proste stále sú to Majstrovstvá sveta vo futbale. E, a, a teším sa, že je ich viacero a pekných. ešte sú? Ešte sú, ešte, ešte Čo, aj dva ja týždne budú. Týždeň som o ne nezavadil, naozaj. E, naozaj sú a e, dobrá správa je, že darí sa mi triafať, totiž ja, ja mám špecifický typ stávkovania. Ja, Nerozmýšľam nad tým, kto je favorit a podobne. Ja sa pozerám, že kde je najvyšší kurz a tam dám. Veď logicky, chceš vyhrať čo najviac peniazy. Hej? Tak keď je kurz 1,3, no, tak ty nechceš vyhrať. Že... Ale nedáva sa ten veľký kurz vtedy, keď je mala šanca na to, aby si vyhral. <laughs> Presne tak. No, čiže, ale vieš, ja, ja vidím tú, tú výhru potenciálnu, takže že na to sa teším. A, a musím povedať, že za uplynulý týždeň sa mi podarilo natriefať viacero takých kurzov, že, že 7, 8 a podobne, čo je, čo je e, veľmi pozitívne. Ja tam nedávam akože imanie. Ja, ja stávkujem dlhodobo, že 3 eurá, to znamená, že aké ja trafím e, zápas pri kurze 7 za 3 eurá, tak ja mám proste ďalších 6 zápasov si môžem staviť a, a tak. No a, a teraz mi to celkom pekne vychádza, to je prvá dobrá správa. Druhá Zdá sa, že CR sa prerezal zub, že už nás bude proste menej budiť v noci. Ale je, viac hrísť. To je pravda. Ja už som mu totiž vymyslel aj meno. Hovorím mu Belze zub. A, už som ho aj doslova videl. Len sa mi... Mám aj zlú správu, že zdá sa mi, že už sa derú aj ďalšie. No tak, ale tak postupne tie Belze zuby vylezú a bude dobre. Ak iba na Dojči toto nebola dobrá správa. Toto by som napríklad vôbec nerozoberal. Čiže dobrá správa bola. Čo bola dobrá správa? Futbal nemôže byť dobrá správa. Jasne, keď že to, môže. To, toto si nechaj, prosím te, keď tam povie, že kto bol majster sveta vo futbale, to môže byť dobrá správa, lebo to znamená, že majstrovstvo sveta vo futbale skončili. Že mi vychádzajú vysoké kurzy, sa ti nezdá dosť dobrá správa. Mohli by sme niečo. Pre občanov? Čo poteší aj divákov a poslucháčov. A Dneska bol prvý sneh, to znamená, že sa priblížil koniec zimy. Nedodal. Áno, dnes padal prvý sneh, čo znamená, že bude menej aut, ale viac drobných nehôd po meste. Neviem, či to je dobrá správa, ale zase v odľahlejších, tých východnejších častiach krajiny zimné obdobie znamená, že na cesty vyliezajú väčšinou tí vodiči, ktorí vedia jazdiť. A tí, ktorí nevedia, keď nemusia, tak nechajú auto doma, lebo tam je toho snehu tak obvykle, že viac a menej ho odpratávajú. Ja, aspoň kým som tam jazdil, tak to tak fungovalo. Ja som sa vždy tešil na zimu a je to také, z evolučného pohľadu je to dobré obdobie, že viac neschopných šoférov sa vyradí z evolučného procesu v zimnom období, takže toto by mohla byť dobrá správa, že na jar opäť o niekoľko um, agresívnych chruňov možno menej. K tomuto ja sa nepridávam ja som tým nechcel povedať, že oni sa nutne zabijú v tých autách, keď poberú im vodičáky, rozbijú si autá, nebudú mať na nové a tak. Ako zase úplne až taký zloprajný nie som. No dobre. To nie je až taký zloprajný nie som. Dobre, najlepšia správa je, že ak nám nezoberú vodičáky a nezabijeme sa na cestách, Nemáme vlastne pre vás lepšiu správu ako to, že pokiaľ ste pretrpeli naše mudrovanie až do tohto okamihu, tak si ho o týždeň budete môcť pretrpieť znova, lebo budeme opäť mudrovať. Ja budem dovtedy ako na ihlach. Dovidenia, do počutia.